Ďakujem za všetky vaše reakcie a spätnú väzbu na minulé video, v ktorom sme sa pozreli na to, či je lepšie kupovať auto v zahraničí alebo na Slovensku. No a dnes, vďaka vašim návrhom, pokračujeme v tejto téme ďalej. Či je lepšie a bezpečnejšie kupovať auto od súkromnej osoby alebo od právnickej, teda ľudovo povedané, cez inzerát alebo z bazáru. Miesto, kde STK konečne nie je stres. Navštív našu najnovšiu stanicu STK na Boroch. Opäť tu platí, že jazdené auto môžete kúpiť dvoma základnými spôsobmi. Ten prvý je to klasický cez inzerát od súkromnej osoby, ale veľmi často sa stáva, najmä na Slovensku, že za týmto inzerátom sa skrývajú rôzny kšeftári alebo malé autobazári, ktoré takto predávajú svoje auta a sa ako súkromná osoba. No a ten druhý spôsob je, že to kúpite napriamo od firmy či klasicky od nejakého bazáru, alebo od predajcu nových vozidiel, ktorý to má ako doplnkovú službu, kde staré auto vykúpil na protiúčet a tomu pôvodnému majiteľovi predal svoje nové. Takže tieto dve základné veci, ale to je samozrejme len začiatok. Poďme si teda povedať plusy a minusy pre obidva spôsoby kúpy jazdeného auta, a kvôli prehľadnosti zachováme rovnakú štruktúru ako naposledy. A hneď prvá oblasť, tak to je šírka výberu a presne tak ako v poslednom videu, aj v tomto prípade platí, že čo presne hľadáte. Ak hľadáte nejakú raritu, tak tam je takmer isté, že musíte ísť do súkromnej inzercie. Ale sú aj predajcovia jazdených vozidel, ktorí majú relatívne širokú paletu a ponuku. Druhá oblasť, tak to je riziko podvodov. Asi sa nemusíte volať Nostradamus, aby ste vedeli, že toto je najdôležitejšia téma pri jazdenkách a zďaleka sa nejedná len o stočené kilometre, pretože môže nastať situácia, že to bude váš najmenší problém. Poďme sa teda pozrieť, aké iné oblasti a aké iné rizika na vás čakajú. Celkovo by som to zhrnul do štyroch základných oblastí. Tak za prvé, ťažké búračky. Veľmi veľa aut v inzercii sú auta, ktoré sú opravené za pár korún po veľmi ťažkých poistných udalostiach, ale predávajúci sa tvári, že vám predáva panenskú voňavku. Na toto veľký pozor, pretože tu ide o zdravie. Za druhé sú to auta s právnou vadou, napríklad sú exekúčne blokované alebo sú v leasingu. Toto je niečo, čo nemusíte na prvý ani na druhý pohľad odhaliť, ale verte tomu, že časom, časom vás to dobehne. Za tretie, predaj auta iného majiteľa. Toto je Boho, veľmi častý úkaz nielen na Slovensku. Môžete sa veľmi pekne popáliť, keď vám niekto predá cudzie auto. Naozaj, toto sa deje. Za štvrté, môžete kúpiť auto z trestnej činnosti a verte, že potom, potom je pomoc veľmi ťažká. Celkom úprimne s týmito spomínanými vecami sa môžete stretnúť u oboch skupín, teda u súkromného predávajúceho, ale aj u firmy. Fór je však v tom, kde je vaša šanca väčšia na reklamáciu alebo vymoženie vašich peňazí? Kde sa skôr domôžete pravdy? Je to u neznámeho anonima, u ktorého ste len včera kúpili auto pred miestným supermarketom? Alebo je to u firmy, ktorá predáva auta a zakladá si na svojom renome a imidži, pretože z toho práve žije? Tretia oblasť, tak to je fyzická kontrola auta. Celkom otvorene hovorím, že neviem si predstaviť, ako by som skontroloval jazdené auto niekde na parkovisku bez dviháku. Jednoznačne s takýmto autom treba ísť niekde do servisu. Ale zažil som aj osobne prípad, keď mi predávajúci odmietol ukázať takto auto so slovami, že či sa chcem pozerať na to auto a kontrolovať, alebo som prišiel kupovať. Tak som poďakoval, čau, a išiel som si pozerať ďalšie auto. Našťastie to zrovna bolo auto kde som si mohol vyberať z viacerých predávajúcich, ale neviem, čo by som robil, ak by to bola nejaká rarita, kde by sa predávajúci takto zachoval. Vo finále je ale úplne jedno, ako, kde a od koho kupujete jazdené auto. Ak vám predávajúci odmietne to auto ukázať, povedzme v servise alebo na zdviháku, tak jednoznačne ruky preč. Samozrejme, na druhú stranu je úplná blbosť u 20-30 ročného auta dbať na každom škrabanci, na každej preliačine alebo niečom podobnom. To jednoducho auto má svoj vek, svoje roky, svoje kilometre, s tým treba rátať. Ale na druhú stranu, nikto si predsa nekupuje jazdené auto na to, aby si kúpil problémy na štyroch kolesách. Takže treba sa pozrieť na to aj z tejto strany. Ale jednoznačne trvajte na fyzickej obliadke vozidla. Bez toho auto nikdy nekupujte a je úplne jedno, odkiaľ pochádza. A na tomto treba trvať najmä v prípade, ak predávajúci deklaruje bezchybný, bezproblémový a pôvodný stav vtedy by ste mali zbýstriť uši. No a opäť sa vraciame k tomu, že teda najlepšie je kupovať auto, ktoré pochádza zo Slovenska a je od prvého majiteľa. Ale samozrejme ani toto vždy negarantuje bezproblémovosť, ale vždy lepšie ako auto po x majiteľoch s úplne neznámym pôvodom. Štvrtá oblast, tak to je právna kontrola auta. Veľa ľudí sa milne domnieva, že ak už má auto fyzicky u seba, tak im nič nehrozí. No a to je práve ten kameň úrazu, pretože tam môžu byť právne vady, o ktorých vy ako čerstvý majiteľ vôbec nemusíte tušiť. A zďaleka sa nejedná len o exekúcie, ale napríklad aj o záložné právo, ktoré bežne neodhalíte. To znamená, že niekto má právo na vaše auto, je zapísaný v registri a vy keď si to neskontrolujete, tak to jednoducho neviete. Ak si už auto neuveríte po tejto stránke, tak kupujte jazdenku len od človeka alebo firmy, ktorú dobre poznáte. A mimochodom, auto so záložným právom ide prepísať na novú osobu, ale toto právo tam stále ostáva, takže veľké bacha na to. Piatá oblast, tak to je bezpečnosť transakcie, ale to, koľko a komu čo vyplatíte. Veľa ľudí sa obáva posielať na blind do zahraničia peniaze za auto, čo je veľmi správne. Ale na druhú stranu sú prípady, keď tí istí ľudia neváhajú vyplatiť v hotovosti auto od človeka, ktorého ešte 5 minút dozadu nepoznali, len tak bez zmluv, bez overenia. Stačí si tlapnúť a vybavené. A toto, toto môže byť veľká chyba. Moja rada je, aby ste trvali na dvoch základných princípoch. Stotožnite predávajúceho s majiteľom auta, pretože sa môže stať, že niekto neznámy predáva úplne cudzie auto, o ktorom navyše nič nevie. No a vy, ak vyplatíte takéto auto, tak ho ani neprepíšete na seba a hlavne akákoľvek reklamácia môže byť veľmi veľký problém. Druhá vec, na ktorej vždy trvajte, je podpis kúpno predajnej zmluvy. Seriózny predávajúci s týmto nemôže mať problém a opäť platí, že ten, kto vám to auto predáva, ten musí byť uvedený aj v zmluve. Toto je veľmi dôležité. No a samozrejme, asi vám nemusím opakovať to, aby ste trvali na okamžitom prepise jazdeného auta na vás. Neakceptujte žiadne výhovorky predávajúceho, až sa vráti z dovolenky, až bude úplne zatmenie mesiaca. Nie. Riešte to okamžite, pretože tým odburáte strašne veľa problémov. Šiesta oblasť, tak to je záruka. Opäť tu veľmi záleží na tom, od koho a akým spôsobom ste to jazdené auto kúpili. Ako kúpite od neznámeho pána X, ktorý predáva navyše auto písané na pani Y, o ktorom stave ani nič nevie a nepodpíšete spolu zmluvu, asi máte problém pri záruke alebo pri reklamácii. Ak však kúpite od predajcu, ktorý s vami spíše zmluvu, kde máte dojednané jasné podmienky, vaša východisková situácia bude určite lepšia. Tu by som však ešte chcel upozorniť na jednu veľmi veľmi podstatnú vec, ak kupujete auto od právnickej osoby, teda typicky od bazáru alebo predajcu vozidiel, je veľký rozdiel v tom, či dané vozidlo, ktoré zamýšľate kúpiť, je iba v komisionálnom predaji, teda iba bazár alebo predajca sprostredkováva jeho predaj od pôvodného majiteľa smerom k vám, alebo či toto vozidlo, tento bazár alebo predajca aj skutočne vlastní, teda je jeho majetkom. Čo je pre vás ako pre kupujúceho lepšie, tak to je snad jasné, ale vypočujme si aj právnika, čo nám k tomu povie. V prípade, že kupujete motorové vozidlo od neprofesionálneho predajcu, vždy vám odporúčame, aby ste trvali na identifikácii takého predajcu, či už občanským preukazom alebo výpisom z obchodného registra. Ďalej vám odporúčame, aby ste nechali vozidlo preveriť profesionálnej spoločnosti, najmä čo sa týka jeho pôvodu, poškodenia, stočených kilometrov a podobných údajov. Okrem uvedeného vám odporúčame preveriť notársky centrálny register záložných práv či na toto motorové vozidlo nie sú vedené nejaké ťarchy, najmä záložné práva, prípadne aj preveriť zoznam exekúcií. Z pohľadu vymožiteľnosti vašich práv je vždy pravdepodobnejšie, že sa ich reálne domôžete u dlhoročného profesionálneho predajcu, než u súkromnej fyzickej osoby alebo neprofesionálnej firmy. Kúpa jazdeného auta nie je nikdy bez rizika, ale môžete ho eliminovať, ak budete dodržiavať aspoň niekoľko základných pravidel. Napríklad overiť si ho, nedávať peniaze z ruky a hlavne nečakať s prepisom. Taktiež si vždy overte, kto je predávajúcim auta a kto je reálnym majiteľom auta, pretože sa môže stať, že tieto dve osoby o sebe ani nemusia vedieť, nakoľko ten predávajúci môže byť len bielý kôň a toto rozhodne zažiť nechcete, nie za svoje peniaze. A opäť musím pripomenúť jednu vec a apelovať na zdravý rozum. Tak ako nejdete do supermarketu kupovať, keď ste hladní, tak ani nekupujte jazdené auto s emóciami. Nákup jazdenky musí byť bez emócií. Nenaleďte na rozprávky o úžasných ponukách, ktoré sa už nikdy nebudú opakovať. Vždy používajte chladnú hlavu a zdravý sedliacký rozum. Pýtajte sa sám seba, prečo ten predávajúci na vás tak tlačí, alebo prečo vám to chce predať za takú úžasne nízku cenu. Snažte sa, aby vás predávajúci nedotlačil do situácie, v ktorej nechcete byť, alebo v ktorej nie ste komfortní. Jednoducho aut na predaj na celom svete je veľmi veľa, takže radšej sa zdvihnite a choďte preč. Tak a tým sme sa dostali na samý záver dnešného videa. Ja vám veľmi pekne ďakujem za jeho pozretie a som veľmi zvedavý na vaše reálne skúsenosti zo života, keď ste kupovali auto od súkromníka versus od firmy. Kľudne to píšte dolu pod video na YouTube. No a samozrejme, ak máte nejaké nápady na ďalšie témy, tak šup s nimi dolu. Pozriem sa, ak sa mi nejaká bude páčiť, tak určite veľmi rád spracujem. Ďakujem, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.